Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Zbor, ostatní prítomní, dovoľte, aby som vás privítala na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Obdržali ste program aj s programom, teda s materiálmi, s podkladmi. Ja by som dala hlasovať za zverejnený program. Hlasujeme. Ďakujem. Má niekto návrh do programu, doplnenie? Keď nie, tak prejdem k návrhovej komisii. Navrhujem do dnešnej návrhovej komisii na takovom zložení. Inžinier Štefán Válko ako predseda, pán Jan Udička ako člen, magister Rudolf Válo ako člen. Hlasujeme. Do mandátovej komisie navrhujem magistra Vladimíra Černáka ako predsedu, Máriu Hrisovú ako členku, magistra Radima Vojtku ako člena. Hlasujeme. Ďakujem. Ako overovateľku navrhujem inžinierku Dalienu Kuzminovú a ako zapisovateľa inžiniera Slavomíra Hlinku. Prejdeme. To navrhujem, to nehlasujete. Prejdeme k bodu 2, kde sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Ako pod bodom 2.1 máme žiadosť Jana Ševčíka a manželky Emílie z ulice Klakovskej Žarnovica o kúpu pozemku nachádzajúceho sa na mestskej časti Luchavica mimo zastavaného územia mesta. Materiál prekladá magistra Anna Kopernická, vedúca správy majetku mesta. Nech sa páči. Pán Ševčík s manželkou Emílou požiadali mesto o odkúpenie mestského pozemku v mestskej časti Luchavica. Sú bezpodielovým spoluvlastníkmi susednej parcely, ktorú využívajú na pestovanie ovocných stromov a aj pozemok, o ktorý majú záujem, budú využívať na pestovanie ovocných stromov a zeleniny. V zmysle platného územného plánu je pozemok vedený ako trvalý trávnatý porast, ktorý nie je určený na zastávanie, ale len na funkčné využitie ako trvalo trávnaté porasty. Pozemok sa nachádza v ochrannom pásme lesa. Z pohľadu oddelenia správy majetku je možné tieto parcely určiť za prebytočný majetok mesta a ponúknuť ich na predaj, eventuálne prenechať ich do nájmu do doby vykonania pozemkových úprav. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán odporúčala odpredať žiadateľovi pozemok. Komisia financií a správy majetku neodporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť predaj pozemku. Komisia odporúčala počkať na vykonanie pozemkových úprav, o ktoré požiadalo mesto Žarnovica v roku 2015. A komisia odporúčala určiť iba za dočasne prebytočný majetok mesta tak, aby do doby vykonania pozemkových úprav bolo možné pozemok prenechať do nájmu. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem pekne. Ja som len doplním, že všetky materiály, ktoré sú predmetom rokovania bodu 2, prešli komisiami a boli aj na pracovnom rokovaní pred zastupiteľstvom prerokovávané s kolegami poslancov, ktorí boli prítomní. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na hlasovanie. Tie prvé uznesenie znie. Mestské zastupiteľstvo určuje, že pozemok nachádzajúca mimo zastávaného územia mesta Žarnovica je dočasne prebytočný majetok mesta, nakoľko nie je využívaný, tak ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Návrh druhého uznesenia. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že zmluvný prevod vlastníctva predaj pozemku nachádzajúceho sa mimo zastávaného územia mesta Žarnovica nie je súlade so záujmami mesta. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem. Pod bodom 2 máme výzvu Jana Udičku, Žarnovická huta 22 a Radovaná Cvánku, Žarnovická huta 43
na uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena podľa skutočného zamerania vodovodnej prípojky a spoločnej vodomernej šaty katastrálneho území Žarnovická Huta na pozemkovom vlastníctve mesta. Takisto materiál prekladá magistra Anna Kopernická, vedúca správy majetku mesta. Pán Udička a pán Radovan Cvanga vyzvali mesto na uzavretie zmluvy o zriadení vecného bremena podľa skutočného porealizačného zamerania vodovodnej prípojky a vodomernej šachty geometrickým plánom. Vodovodné prípojky a vodomerná šachta boli na pozemku vo vlastníctve mesta zriadené a vybudované na základe zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Z tohto dôvodu predkladáme mestskému zastupiteľstvu návrh na schválenie vecného bremena. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena je navrhnutá za vodovodné prípojky v minimálnej výške podľa cenníka, ktorý je prílohou zásad hospodárenia a nakladania majetkom mesta Žarnovica, a za vodomernú šachtu vo výške 10 eur s tým, že odplatu za spoločnú vodovodnú prípojku budú znášať vlastníci oprávnených nehnuteľností spoločne, každý v polovici a v jednej polovici a odplatu za prívod vody od spoločnej vodomernej šachty po hranicu parcely samostatne. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie a odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť vyhovieť žiadosti o uzavretie riadnych zmluv o zriadení vecného bremena a Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia a odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena v prospech Jana Udičku s manželkou a Radovana Cvanku v zmysle predloženého návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Ak nikto nič nemá, tak končujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje riadne časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovení občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok a uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem. Pod bodom 2.3 máme návrh na schválenie vecného bremena v prospech magistra Miroslava Cimru a bakalárky Dariny Cimrovej. Podľa zmluvy o zriadení vecného bremena in rem ide o podzemnú elektrickú prípojku mestskej časti Žarnovická Huta na pozemku vo vlastníctve mesta. Takisto materiál prekladá magistra Anna Kopernická, vedúca. Nech sa páči. Za účelom zriadenia novej podzemnej elektrickej prípojky pre existujúcu stavbu rodinného domu súpisné číslo 6, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Žarnovická Huta, bola pre účely stavebného konania uzavretá s pánom Miroslavom Cimrom a manželkou Darinou Cimrovou zmluva o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Následne na to po predložení geometrického plánu skutočného zamerania elektrickej prípojky bola dňa 6.9. uzavretá aj zmluva o zriadení vecného bremena, podľa ktorej bol podaný návrh na vklad do katastra nehnuteľnosti. Okresný úrad Žarnovica konanie vo veci návrhu na povolenie vkladu práva na základe zmluvy o zriadení vecného bremena prerušil s odôvodnením, že je potrebné predložiť uznesenie mestského zastupiteľstva, že mestské zastupiteľstvo mesta Žarnovica súhlasí so zriadením vecného bremena. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva vzala na vedomie rozhodnutie okresného úradu Žarnovica a odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť zmluvu o zriadení vecného bremena, aby mohol byť následne povolený vklad do katastra nehnuteľnosti, ako je uvedené v danom rozhodnutí. Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia a odporúčala mestskému zastupiteľstvu schváliť zriadenie vecného bremena v prospech magistra Miroslava Cimru s manželkou v zmysle predloženého návrhu uznesenia. Ja len doplním tomuto materiálu, že kataster má nejaké usmernenie, kde minulosti im stačilo, keď to podpísal primátor. Teraz je to zastupiteľstvo. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje riadne časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemok vlastníctve mesta Žarnovica súhlasilo so zmluvou zriadenie vecného bremena in rem a ďalej tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem všetci za. Pod bodom 2.4 máme ďalšiu žiadosť a to je Lukáš Richter, Žarnovická Huta 40.
návrh na umiestnenie malej domovej čovky pri rodinnom dome, súpisné číslo 7 Žarnovická huta na pozemku vo vlastníctve mesta. Takisto materiál predkladá magistrána Koperniská. Uznesením číslo 121/2022 Mestského zastupiteľstva Mestské zastupiteľstvo schválilo zámer prenechať do nájmu nehnuteľný majetok mesta časť pozemku v katastrálnom území Žarnovická huta za účelom osadenia a prevádzkovania čističky odpadových vôd. Ako nájom majetku mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa, nakoľko v mestskej časti Žarnovická huta nie je vybudovaná verejná kanalizácia a obyvatelia si musia riešiť odvádzanie odpadových vôd cez žunku alebo čističku odpadových vôd. Návrh situácie osadenia čističky odpadových vôd z projektovej dokumentácie stavby bol na Mestský úrad oddelení správy majetku doručený mailom 4.10.2023. Podľa situácie osadenia čističky odpadových vôd, samotná čistička odpadových vôd je o priemere 1,4 metra. Ide o pomerne malý záber mestského pozemku a parcely, na ktorých má byť stavba umiestnená a sú súčasťou verejného priestranstva. Z tohto dôvodu, ako aj s prihliadnutím na administratívny proces, ktorý je mesto povinné dodržať pri prenechávaní majetku do nájmu z dôvodu hodného osobitného zreteľa, oddelenie správy majetku navrhuje právo k pozemku potrebnému na umiestnenie čističky odpadových vôd riešiť namiesto nájmu formou zriadenia vecného bremena na dotknuté časti parciel ako vecné práva spojeného s vlastníctvom nehnuteľnosti na dobu neurčitú. Pán Richter sa pri osobnom rozhovore na Mestskom úrade vyjadril, že súhlasí s tým, aby sa právo k pozemku na umiestnenie čističky odpadových vôd riešilo formou zriadenia vecného bremena v jeho prospech. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva odporúča zriadiť vecné bremeno v prospech Lukáša Richtera a Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby investícií a životného prostredia a odporúčala zriadiť vecné bremeno v prospech Lukáša Richtera. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomu materiálu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 121/2022 z dňa 28.9.22, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem. Druhý návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s zmysel príslušných predpisov zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemkov v vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho iným a ostatné veci, ktoré sú uvedené v uznesení. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. Pod bodom 2.5 máme bod vyradenie a likvidácia neupotrebiteľného majetku autobusová zastávka na Pardinálskej ulici Žarnovici v časti Pivár. Materiál prekladá magistrána Kopernická. Autobusová zastávka sa nachádza na Partizánskej ulici v Žarnovici v časti Pivár pri hlavnej ceste v smere do Žarnovickej huty. Zastávka je zastaraná a zhrdzavená. Z dôvodu možného ohrozenia čakajúcich a okoloidúcich obyvateľov navrhujeme jej vyradenie a následnú likvidáciu. V zmysle bodu 3 písmeno Z o prebytočnosti alebo neupotrebiteľnosti majetku mesta, ak ide o samostatné hnutelné veci, prípadne súbory hnutelných vecí, ktorých zostatková cena je vyššia ako 3500 eur, alebo o nehnuteľný majetok mesta rozhoduje mestské zastupiteľstvo. V zmysle bodu 3 písmena A o fyzickej likvidácii majetku mesta, ak ide o samostatné hnutelné veci, prípadne súbory hnutelných vecí, ktorých zostatková cena je vyššia ako 3500 eur, o hnutelný majetok mesta rozhoduje mestské zastupiteľstvo. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Keď nikto nič nemá, končujem rozprávu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje vyradenie a likvidáciu neupotrebiteľného majetku mesta, to je z autobusovej zástavky na Pardinánskej ulici Žarnovici. Tak už údajmi, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za. Prešli sme k bodu 3, kde máme návrh na zmenu rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 10 roku 2023. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Nech sa páči na slovo. Ďakujem pekne. Predkladáme vám návrh na úpravu rozpočtu číslo 10, kde v príjmovej aj výdavkovej časti navrhujeme o úpravu
o tieto finančné prostriedky. Energie, predávky, byty a Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti vo výške 31 814 eur, ktoré nám vlastne vyplynuli zo zvýšenia rozpočtu o finančné prostriedky za energie za nájomné byty, kde bola vykonaná úprava podľa predpisov od júla 2023. Ďalej rozpočtujeme zníženie príjmov o 10 700 eur z dôvodu ukončenia zmluv a spracovávania činnosti účtovnej agendy a prechodu na školy. Zvyšujeme rozpočet o 761 eur, kde vlastne máme finančné krytie z poistnej udalosti. Zvyšujeme rozpočet o 1366 eur, ktoré máme z dôvodu uzatvorených zmluv o sponzorstve Tesco, Kob Jednota a ešte na Deň mesta. Z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny máme transfer na malé obecné služby vo výške 200 eur. Takisto z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny 300 eur na rodinné prídavky, ktoré sú účelovo určené príjemcom podľa osobitného zákona. Základná škola a materská škola si predložili žiadosti o nenávratný finančný prostriedok z fondu NIVAM, ktorý im bol schválený a preto pokračujú v tejto, v tomto projekte edukácie, kde zvyšujeme rozpočet o 36 500 eur v základnej škole a o 7 534 eur v materskej škole. Takisto upravujeme rozpočet o konečnú sumu na základe uskutočnených volieb do Národnej rady Slovenskej republiky o 1758 eur. Tuzemské bežné granty a transfery na pomoc Ukrajine o 12 500 eur a školské pomôcky v hmotnej núdzi o 149 eur. Všetky tieto príjmy, ktoré som vám spomínala, sú uvedené vo výdavkovej časti rozpočtu v jednotlivých príslušných programoch a podprogramoch. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nejaké otázky zo strany kolegov? Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 10/2023. Hlasujeme. Ďakujem, všetci si za. A máme tu bod 4. Odpustenie dlhu dobrovoľnému hasičskému zboru Žarnovica. Slobody 352/12. Materiál prechádza magistra Anna Koperniska, vedúca správy majetku mesta. Dobrovoľný hasičský zbor Žarnovica požiadal mesto v žiadostiach o odpustenie dlhu na energiách. Žiadosti podali z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov, keďže poskytnutá dotácia nepostačovala na pokrytie výdavkov, ktoré dobrovoľný hasičský zbor Žarnovica mal. Činnosť DHZ Žarnovica a ich materiálno-technické zabezpečenie nemôže byť financované formou dotácie. Udržiavať akcie schopnosť a zabezpečovať materiálno-technické vybavenie dobrovoľného hasičského zboru, dokumentáciu ochrany pred požiarmi obce, zabezpečovať výstavbu a údržbu hasičskej stanice alebo hasičskej zbrojnice, zabezpečiť zdroje vody na hasenie požiarov, udržiavať ich v použiteľnom stave, zriadiť ohlasovňu požiarov a ďalšie, je povinnosťou mesta. Vychádzajúc z platných právnych predpisov na úseku ochrany pred požiarmi a novely zákona číslo 314/2001 o ochrane pred požiarmi, má mesto Žarnovica znášať náklady na činnosť dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica. Keďže financovanie činnosti dobrovoľného hasičského zboru bolo nesprávne a dobrovoľnému hasičskému zboru neoprávnene vznikol dlh, navrhujeme odpustenie dlhu dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica. Na základe žiadosti a po uznaní dlžnej čiastky navrhujeme odpustenie dlhu vo výške 100% z celkovej dlžnej sumy a príslušenstva a upustenie od refakturácie nákladov za služby spojené s užívaním nebytových priestorov za obdobie od 1.7. do 31.10.2023 vyplývajúc zo zmluvy o výpožičke nebytových priestorov zastávaných a priľahlých pozemkov číslo 2014-1 zo dňa 28.10.2014 znení neskorších dodatkov. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie žiadosti dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica a odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť odpustenie dlhu dobrovoľného hasičského zboru Žarnovica. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Všetko? Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu.
Môžem jednu otázku? Mi sa páči. Chcem spýtať, v Lani dostali dotáciu 5000 eur asi či? Áno. Ako bola spotrebovaná na aké veci? Na aké konkrétne? Vieme to nejak odpovedať, či nie? Neviem. Ja viem, že mi sa páči. Dotácie. No, kto? Ja som nerozumela otázke. Ani som nepočula som. Asi či má dotáciu 5000 eur schválenú, bola im poskytnutá, že na aké účely dotáciu použili? Tu sú na tých 5000 eur, či na to vieme odpovedať, alebo nie v tejto chvíli, ale asi nie. V tejto chvíli nie. Spisový obal, aj kompletná dokumentácia je na mestskom úrade. Vyúčtovanie bolo spracované v decembri 2022, takže kedykoľvek je nahliadnutiu vám k dispozícii. Ďakujem. Ďalšie otázky? Keď nie, tak končíme rozpráva, dáva návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schváľuje dobrovoľnému hasičskému zboru Žarnovica v bodoch A, B, C, tak ako uviedla pani vedúca. Hlasujeme. Teraz sa zdržali, ostatní sú za. Ďakujem. Ideme k bodu 5. Oprava uznesenia mestského zastupiteľstva 13.9.2023. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca oddelenia ekonomického. Ďakujem. Na mestskom zastupiteľstve 13. septembra ako jeden z bodov rokovania bol predložený... Ešte jedno uznesenie máme k tomu materiálu. Máme tam ešte uznesenie znenie dohody. Takže ak máte k tomu otázky ešte, keď nie, tak dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje znenie dohody o odpustení dlhu dobrovoľnému hasičskému zboru Žarnovica v zmysle paragrafu 57.4 zákona 416. zákonníka roku 64 znenie zložitých predpisov. Hlasujeme. Teraz sa držali. Ospravedlňujem sa a ideme ďalej. Nech sa páči. Na mestskom zastupiteľstve 13. septembra ako jeden z bodov rokovania bol predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia o určení výšky príspevkov na čiastočnú úhradu nákladov v školách a v školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a v školských jedálniach v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. V návrhu BZN číslo 5 roku 2023 sme upravovali článok 5 Centrum voľného času, kde sme do všeobecne záväzného nariadenia v tom čase platnom pridávali zaujímavé útvary futbal. Chybou v písaní sa stalo, že do uznesenia som omylom dala iný text, ako bolo všeobecne záväzné nariadenie. Všeobecne záväzné nariadenie je platné, pretože bol dodržaný kompletne celý proces zverejnenia, potom vyhodnotenia pripomienok, schválenia a účinnosti. Iba navrhujeme na opravu textu v uznesení. Ďakujem. Ďakujem. Jaké otázky k tomuto materiálu? Keď nie, tak dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecne záväznom nariadení číslo 5 z roku 2023 o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a v školských výchovno-vzdelávacích zariadeniach a v školských jedálniach na zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. A ďalej dôvodová správa. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Ideme k bodu 6. Pani vedúca je kde? Pred dverami. Pred dverami? Danka, zavolala by si pani vedúcu z výstavby? Dobre, ja nebudem. Dobre, ja nebudem. Dobre, ja nebudem.
Tichšie, kolegovia. Ideme k bodu 6. Všeobecné záväzné nariadenie mesta Žarnovica číslo 3/2023, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Žarnovica. Materiál predkladá magistra inžiniera Mariana Donovalová, vedúca oddelenia výstavby investícia životného prostredia. Nech sa páči, pani vedúca, máš slovo. Ďakujem pekne. K bodu 6 predkladáme tento materiál. Všeobecne záväzné nariadenie číslo 3/2003 o záväznej časti územného plánu mesta Žarnovica, ktorého neoddeliteľnou súčasťou je príloha číslo 1, sa vydáva z dôvodu procesu obstarávania a schvaľovania dokumentu územný plán mesta Žarnovica, nakoľko doterajší územný plán mesta vzhľadom k dobe svojho vzniku nespĺňa súčasné požiadavky na územnoplánovaciu dokumentáciu. Územnoplánovacia dokumentácia bola vypracovaná a schválená ešte v predchádzajúcom spoločensko-ekonomickom zriadení v roku 1982. Grafická časť bola spracovaná analogovou metódou. Hlavné výkresy pokrývali iba zastavané územie. Katastrálne územie bolo v rámci územného plánu riešené len v rámci výkresu širších vzťahov. V pôvodnej územnoplánovacej dokumentácii bol schválený väčší počet zmien a doplnkov, čím sa znížila prehľadnosť dokumentácie a do istej miery aj konzistentnosť pôvodnej rozvojovej koncepcie. Usmerňovanie ďalšieho rozvoja mesta preto nebolo vhodné realizovať formou ďalších zmien a doplnkov územnoplánovacej dokumentácie. Z uvedených dôvodov mesto Žarnovica ako orgán územného plánovania rozhodlo o obstaraní nového územného plánu mesta. Toto rozhodnutie schválilo Mestské zastupiteľstvo v Žarnovici uznesením 158 z roku 2016 na svojom zasadnutí 13.9.2016. Čo bolo hlavným cieľom riešenia územného plánu, nejdem čítať, pretože už sme sa o tom rozprávali na mnohých pracovných stretnutiach, tak túto časť dôvodovej správy preskočím. Riešenie územného plánu mesta Žarnovica je v plnej miere v súlade so zadaním. Zadanie bolo schválené uznesením Mestského zastupiteľstva v Žarnovici číslo 142/2018 zo dňa 27.6.2018. Návrh územného plánu bol zaslaný Okresnému úradu Banská Bystrica na preskúmanie procesnosti obstarávania súladu územného plánu mesta Žarnovica s územnoplánovacou dokumentáciou vyššieho stupňa so všeobecne záväznými predpismi v zmysle zákona paragrafu 25 stavebného zákona. Okresný úrad súhlasí s predloženým návrhom a nemá námietky k predloženiu územnoplánovacej dokumentácie na schválenie Mestskému zastupiteľstvu mesta Žarnovica, ktoré vyhlási záväznú časť všeobecne záväzným nariadením mesta. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Žarnovica číslo 3/2023, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta Žarnovica, vrátane prílohy číslo 1, bol prerokovaný na zasadnutí komisie výstavby investície životného prostredia, ktoré sa konalo 29.5. a 9.10.2023. Komisia výstavby investícia životného prostredia odporúča Mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh územného plánu mesta Žarnovica a návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Žarnovica číslo 3/2023 o záväznej časti územného plánu mesta Žarnovica, ktorého neoddeliteľnou súčasťou je príloha číslo 1 tohto VVDN. Po schválení územného plánu predloží mesto Žarnovica ako orgán územného plánovania na schválenie Mestskému zastupiteľstvu návrh, aby mesto začalo obstarávať zmeny a doplnky k schválenému územnému plánu. Zmeny a doplnky budú obsahovať známe požiadavky občanov, ktoré vznikli počas obstarávania územného plánu a neboli zapracované
a nové požiadavky občanov, ktoré vzniknú pri obstarávaní zmien a doplnkov. V súčasnosti sú známe tieto požiadavky podané po lehote možnosti pripomienkovania. Dostali ste to v materiáloch, tak nebudem čítať celé znenie, ale prejdem ich tak, aby bolo jasné, že o ktoré ide. Pavel Tisovský mal požiadavku o rozšírenie plochy na bývanie, lokalita pod Luhom. Inžinierka Lenka Danková-Keplingová žiadala o zmenu územného plánu za účelom sokoliarských vystúpení v mestskej časti Lukavica. Doktorka Gabriela Deáková žiadala o zrušenie výstavby navrhovanej v časti miestnej cesty na prepojenie ulice Novej a ulice Petra Jelenického. Magistra Veronika Varinská žiada o zmenu územného plánu týkajúcej sa návrhu komunikácie v lokalite Parkan. Anton Mladoň má požiadavku, ktorú predniesol pri prerokovaní územného plánu v roku 2019 aj v roku 2021 aj na pracovnom stretnutí konanom 2.10.2023 o zmenu regulatívu na pozemkoch v jeho vlastníctve na Bystrickej ulici. Ide o rozvojovú plochu 15 a 16. Vladimír Černák, ten tiež doručil viacero žiadostí aj v máji 23, aj teraz v októbri 23, aj na pracovnom stretnutí. A je to žiadosť o zmenu územného plánu podľa nového investičného zámeru, ktorý dal vypracovať s názvom Drevená dedina. Zdeno Homola má požiadavku, ktorú tiež predniesol aj na pracovnom stretnutí, aj pri obhliadke, ktorá sa konala v októbri 2023 o zmenu regulatívu K2 na výstavbu rodinných domov v lokalite na Gremenici a požiadavku na zapracovanie návrhu cesty z ulice nad Mlynom na ulicu Obrancov mieru. Tomáš Maslen a Eva Maslenová žiadajú o rozšírenie plochy na bývanie na ulici Ludovita Štúra. Neumann žiada o rozšírenie plochy pre priemysel na Partizánskej ulici. Potom je tu zaradená aj oprava chyby, ktorá sa stala v grafickej časti návrhu územného plánu, a to len zameniť názvy Michalikov vrch a Gazdíkovci. Inžinierka Daniela Kuzminová žiada o rozšírenie plôch na bývanie, lokalita Reviské Pozámčie a zmena regulatívu K2 na B3 a požiadavka je tam o prehodnotenie parkoviska pred vstupom do mestskej časti Revičské Pozámčie. A na záver inžinier Peter Kmeď, poslanec mestského zastupiteľstva, požiadal na pracovnom stretnutí poslancov o zmenšenie plochy B4, výstavba rodinných a bytových domov pod Kalváriou. Všeobecne záväzné nariadenie o záväznej časti územného plánu a jeho záväzná časť boli vyvesené od 5.10. do 20.10.2023. Fyzické a právnické osoby mohli uplatniť pripomienky v termíne do 10 dní od zverejnenia. V uvedenej lehote neboli doručené žiadne pripomienky. Na záver by som len zhrnula taký priebeh, ani nie obstarávania, ale také dôležité body, ktoré by som chcela pripomenúť. Pripravený dokument má všetky náležitosti, ktoré vyplývajú zo zákona. Všetky stanoviska dotknutých orgánov sú kladné a ich pripomienky sú zapracované, čo potvrdzuje aj záverečné stanovisko okresného úradu v Banskej Bystrici. To znamená, že zo strany mesta je po legislatívnej stránke všetko urobené tak, aby mestské zastupiteľstvo mohlo predložený návrh bez obav schváliť. Niektorí obyvatelia mesta mali výhrady k spracovanému návrhu. Všetky tieto pripomienky nespokojných občanov boli s nimi prerokované,
na osobných stretnutiach s tým výsledkom, že ich požiadavky budú zapracované do doplnku územného plánu. Nikto z nich nemal výhrady k takémuto riešeniu. Ako poslanci mestského zastupiteľstva ste tiež prejavili nespokojnosť s riešením územného plánu. Všetky vaše konkrétne požiadavky, ktoré boli prednesené na pracovných stretnutiach, budú riešené v dodatku. Tak ako je to uvedené aj v dôvodovej správe. Napríklad aj výstavba na Kalvárii, jej obmedzenie, alebo nová výstavba na Gremenici. Aj požiadavka zníženia hodnoty benzopyrenu môže byť predmetom riešenia v dodatku. Hodnotenie kvality ovzdušia je v kompetencii okresných úradov, keď okresný úrad životného prostredia nariadi opatrenia na zníženie hodnot znečistenia ovzdušia, môžu byť zapracované do dodatku. Urobili sme všetky kroky, na ktoré ste nás upozornili a ktoré vedú k spokojnosti občanov. Každé mesto potrebuje mať kvalitný dokument na rozhodovanie, my ho máme, len sme si ho ešte neschválili. Teraz je vlastne už len na vás, či schválite územný plán a následne budete súhlasiť s dodatkom k územnému plánu, alebo sa rozhodnete pre vypracovanie úplne nového dokumentu. V konečnom dôsledku bude výsledok úplne rovnaký, akurát prvá alternatíva, vypracovanie doplnku, bude oveľa rýchlejšia a bude nás stáť 5 až 10 tisíc. A pri druhej alternatíve zahodíme investovaných 50 tisíc, ktoré sme už vynaložili do územného plánu a budeme potrebovať ďalších 50 až 80 tisíc, aby sme dali vypracovať nový a bude nám to trvať minimálne 3 roky. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu, kolega poslanci, nech sa páči. Pán Vojtko. Ďakujem. Ja by som sa vyjadril k dvom veciam. Prvá je, že ma poprosila pani Arvajová v tom, tých 12 bodoch, že v tom 6., kde sú oni, že dávali žiadosť aj 22.6., že ju posielali, nie 30, podateľne bola prijatá 25.6., nie 31. mája, ale 25.6.2021. Takže to nás len, lebo že má informáciu o týchto 12 bodoch, tak to len, aby sme to mali správne, že pôvodná žiadosť. Ja by som doplnila radím, že vlastne tu je uvedené, ktoré boli dané už po pripomienkovaní. To bol ten prípad ich Arvajovcov, že po pripomienkovaní dali to, tam, kde sú tie ubytovne, teraz tie ubytovne ešte stáli, teraz sú zbúrané tie ubytovne a na tých pozemkoch vlastne sa plánuje tá výstavba, ktorú teda oni to majú záujem. Túto vec sme si odkonzultovali, mali som povedať niekoľko sedení s Černákovcami, aj s pani Arvajovou, posledné aj včera. Takže je to vlastne to, čo vlastne, ako je uvedené v texte, že po uzatvorení už pripomína tomu územnému plánu. A takisto, čo sa týkalo tej odpovede, čo ste mali aj v maili, keď sme mali vlastné rokovanie, takisto dostali tú odpoveď, asi pán Černák nebol doma, preto teda tej povedal, že ju nemá. No a ďalšia vec je tá, že sme si prešli teda všetky tieto veci a oni tiež by chceli, neviem, ako ste vy sa s nimi komunikovali, ale aby bolo to doplnko, lebo je to rýchlejšie. Prvú časť im mohli robiť, tých rodinných domov, mali, včera boli s projektantami u nás, mohli robiť podľa tohto územného plánu, ale je to, tie bytové domy, to je menej, potrebujú aj ďalej vlastne pokračovať, keďže zbúrali tie budovy a tá lúcha ide ďalej. No a potom ešte niečo je v kompetencii nie našej, lebo to je extra vilán, to bude sa musieť už riešiť na iných úrovniach. Nech sa páči, pokračuj ďalej, druhú vec. Toto bolo z jej strany. Ja by som sa teda vyjadril k tomu, že teda asi ste si viacerí všimli, že včera som spravil takú anketu jednoduchú na sociálnej sieti. Vznikla z toho dôvodu, že teda je anketa o tom, o vybudovaní bytoviek na Kalvári, vznikla z toho dôvodu, že odznela viackrát informácia, že tým, že neprišla žiadna pripomienka obyvateľov ku Kalvári, tak teda, že je to asi všetko v poriadku. Rozhodol som sa to urobiť v podstate teraz, keďže to máme tretíkrát už pred sebou. No a v podstate cieľom bolo zistiť aspoň ako takú náladu, čo sa týka toho vybudovania. Viem, že teda v B4 sa rozpráva o rodinných domoch s možnosťou teda bytových domov, ktoré môžu byť maximálne štvorpodlažné.
ale ja som sa pýtal priamo ľudí na tie bytovky, keďže aj taký zámer tam je. Som rád teda, že asi nám bude aj prezentované niečo bližšie k tomu dneska, takže prvýkrát budeme počuť možno viacej, ale každopádne ten výsledok je taký, že to už je jedno, ako sa k tomu postavíte, je to každého vec, každý sa stretávate so svojím okolím, je to, že 77% nesúhlasí a 23% áno, s tým, že prišlo 444 odpovedí. Bolo to v podstate len v priebehu útorka zverejnené, potom som to vypol. Rozhodol som sa to robiť aj z toho dôvodu, že si nemyslím, že občania, alebo teda možno, že len mizivé percento ľudí, ktorí príde domov po celom dni z práce a sadne si za počítač, ide na mestskú stránku a študuje, čo sa deje v meste. Toto sú fakt dôležité veci, pri ktorých mala byť verejná diskusia, malo sa o tom viacej rozprávať. Sú to strategické projekty, ktoré menia vzhľad nášho mesta. A preto si myslím, že takáto diskusia mala byť už veľmi dávno, keď sme dostali tú prvotnú požiadavku, či už to je z požiadavky mesta, že mesto chce všeobecne niečo robiť, alebo nejakej tretej osoby. Malo by sa o takýchto strategických veciach komunikovať priamo s ľuďmi, či už na sociálnych sieťach, alebo nejako osobne, formou nejakých stretnutí, kedysi také boli, čo sa týka Elichmanu a podobne. Takže preto vzniklo niečo takéto a to je asi všetko z mojej strany. Už by som sa asi opakoval, keby som sa mal vyjadrovať viacej k územnému plánu. Ja som sa chcel jednu pripomienku. To hlasovanie som ti radím pokazil, lebo hlasoval som trikrát. Tak prosím ťa, asi si oprav za mňa, lebo to som sa tam prihlasoval z rôznych odkazov alebo zdieľaní. Takže máš tam toho viacej a neviem koľko teda tých obyvateľov Žarnovice hlasovalo alebo hlasovali aj no proste. Takúto poznámku mám na to 4 argumenty. Prvý je, že áno, dalo sa hlasovať viackrát a mohol hlasovať ktokoľvek aj mimo Žarnovice, predsa len je to v žarnovickej skupine, kde máme obyvateľov aj z okolitých obcí. Čo si ale myslím je, že keby, ak ten výsledok, ako teda cítim takú náladu, že podľa vás je zmanipulovaný, alebo teda, že tí, ktorí nie sú spokojní, tak to tam nabúchali viackrát, mohli to tak urobiť, ale ja si myslím, že by to bolo zmanipulované len v tom prípade, keby tam bol výsledok áno pre väčšinu. To je jedna vec. Druhá je, že stačí si pozrieť aj diskusiu v komentároch, kde 90% ľudí, alebo aj viacej možno, sa vyjadrovalo negatívne. Tretia vec je, že takéto niečo, už som to spomínal, malo byť spravené možno, že osobnejšie, tým pádom by sme mali tie výsledky priamo. A štvrtá vec je, keby nemám problém ísť hocikedy do ulic, spraviť takýto istý prieskum medzi ľuďmi a myslím si, že by dopadlo rovnako. Takže ďakujem. Ešte k tomuto. Postupne. Dobre. Len k tomuto posledný krát doplnok. Čiže z 5,5 tisíc nejakých občanov mesta hlasovalo v podstate 450, alebo zhruba približne, takže je to nejakých do 10% občanov sa vyjadrilo. Vyjadrilo sa rôzne samozrejme. A nevieme, či sú to voliči, alebo deti, alebo ktokoľvek, lebo ktokoľvek má prístup na sociálnu sieť, tak hlasoval. Vec, ktorá bola urobená za 2 dní, alebo teraz, a k jednej veci konkrétnej. A tých diskutujúcich, ktorí hovorí, že 90% bolo proti, bolo koľko počet bolo diskutujúcich? 25. Bolo celkovo občanov, ktorí diskutovali. Takže keď si to pozrieme znova k tomu počtu obyvateľov, tak je to ani pol promile občanov. Takže takéto sú výsledky toho, aby sme mohli hovoriť, keby sme o takúto anketu alebo niečo riešili dlhodobejšie. Za 2 dní pravdepodobne tá výpovedná hodnota je toho taká veľmi, veľmi rýchla. Ku mne všetko, od mňa všetko. Akože určite súhlasím, keby som mal viacej času, tak to spravím určite inak. Stále si myslím, že sa malo urobiť viacej, čo sa týka takýchto strategických vecí. A to je jedno, že aká to aj forma, má mesto komunikovať a nielen čakať, že či sa niekto ozve, pretože o pekných veciach rozprávame, o pekných veciach sa fotíme, ale o negatívnych záležitostiach, ktoré môžu vyvolať diskusiu o opačný názor, tak tie radšej neriešime. Takže toľko k tomuto, k tejto téme. Ďakujem. Pán poslanec Balko sa hlásil. Ja som mám takú malú pripomienku, za mňa teda osobne. Anketa super, súhlasím. Až na to, že mne by to dávalo logiku vtedy, kebyže už bol schválený základný dokument, kde k
ktorý nám hovorí o tom, že je tam nejaký zámer, ale to neznamená, že ten zámer bude zo strany majiteľa pozemkov aj realizovaný. Hovorím z vlastnej skúsenosti, keďže od roku 82 je platný územný plán a na Lúke Prašivej už mali stať rodinné domy a za 40 rokov tam nikto ani nezakúpol s poznámkou, že to patrí súkromnému vlastníkovi alebo vlastníkom. Takže toľko. Ďakujem. Ďalej do rozpravy. Marika Hrysová. Chcela na jednu vec spýtať. Ako je možné, že sem chceme, aby prišiel niekto bývať? A kde budú bývať? Spravíme im vojenské stany? Že susedovi sa neľúbi, bytovka sa vedľa postaví? Kto sa pýta, keď kúpi vedľa mňa volak do záhradu, či sa mne páči, tam dom volak do postaví? U nás v Lukavici osobne prišiel za mnou pán... Ty sa mi páčilo jeho priezvisko, príde mi na rozum a povedal mi, vy máte v Lukavici dva domy. Ja si nemôžem postaviť, prečo? A ja hovorím, nemám dva, mám jeden svoj a jeden má môj syn, Šikula. Že oni majú chystaný materiál, nemôžu stavať. Vymiera nám dedina, je tam už 80 ľudí. Kde ich máme ubytovať? Nebudeme stavať? Teraz sa budeme na čin čudovať. Veď ako my môžeme niekomu brániť, keď chce sem prísť, aby sem nemohol prísť a aby si tu volačo postavil. Veď tešme sa, že sem niekto príde, pre pána Boha, nie aby sme riešili, či na to volá kto má, či dostane úver. Čo mňa zaujíma, či on na to má peniaze. Keď sa stáva, tak asi na to má. Ďalšie otázky do rozpravy. To je hanba, toto, aby sme boli v totalite. Inžinier Kmeď. Ja som sa chcel spýtať pani Donovalovej. Grafická časť hovorí o rozvojovom území pod číslom 11 na ulici Bystrickej. Viete mi povedať, aký má regulatív taký B4, ako čo nás tam viedlo, je to oproti malej benzínovej pumpe, čo nás tam viedlo pri tvorbe tohto územného plánu, že sme na to parkovisko, alebo toho lesíka, alebo čo to je pri hlavnej ceste, spravili regulatív 11, oproti čerpacej stanici Optima. Má tam rozvojové územie 11, regulatív B4, je to? Nie som Žarnovičanka a neviem sa tak rýchlo zorientovať podľa názvu ulic, ale keď si nájdem tú lokalitu číslo 11, tak vám hneď poviem. Pozrite si pod Kalváriu a vidím, posledný pozrieme. Vidím, áno. To je táto. A pozriem podľa súčasného územného plánu, čo tam bolo. To je toto. Tam vlastne podľa teraz platného územného plánu je časť tej lokality vyhradená na výstavbu rodinných domov a časť na výstavbu bytových domov. V tomto územnom pláne sa to navrhuje len na výstavbu rodinných domov. Takže obmedzila sa tá výstavba bytových domov v tejto časti. Aj bytových jednotiek s možnosťou. Dobre, ďakujem. Otázka na vedenie mesta. Ale máte výhradu k tomu, že... Nevedel som, aký je tam regulatív. Je to vyšraflané ako B4. Domnieval som sa, že to je susedný pozemok, tak je to regulatív B4, ale nie je to vyznačené nikde. Je to ako B2. Hej, vás mýli tá zašrafovaná celá plocha pod Kalváriou označená B4 veľká. Áno. Tak ste prisudzovali aj tejto ploche to označenie B4, ale to je B2. Je to B2? Áno. Dobre. Otázka na vedenie mesta. Je možné schváliť všeobecne záväzné nariadenie mesta, ktoré by bolo v súlade s vašim návrhom, kde by sa v tomto všeobecnom záväznom nariadení doplnilo a vyňala by sa jedna časť z územného plánu, graficky aj textovo. Problematická jedna časť. Do budúcna, do vyriešenia.
doplnku. Doplnku, lebo tento územný plán je vlastne uzavretý, je celok. Ja chcem len povedať toľko, a to poviem viacej takých myšlienok. Územný plán ako taký, ktorý sa tu robil skoro 6 rokov, jednoducho neriešil vlastnícke vzťahy, ale územie. To znamená, že jednoducho, nepozerajme sa, či to má Janko Mrkvička, ale jednoducho územie. Tí odborne spôsobilé osoby, tí, čo boli kolegovia na pracovnom rokovaní, keď sa prvýkrát neschválil, potom na verejnej diskusii volebnej si aj teda im povedal, keby si mal tie informácie, tak zahlasuješ za. Teraz to už nie je pravda, ale nie sa tak tomu vracať. Bolo tak, že jednoducho, toto je uzavreté, my nemôžeme vygumovať V2 alebo vyňať, my môžeme toto urobiť v tom doplnku, čo sme vlastne teraz hovorili, že bude lacnejší. Ešte by som chcela povedať takú myšlienku, boli za mňou aj projektoví manažéri. Uznesenia k projektom, ktoré jednoducho dávame teraz, bola kedy bolo, stačilo PHSR-ko. PHSR-ko sme takisto jednoducho tvorili s občanmi, kde sme do každej domácnosti dali jeden dotazník. 2200 dotazníkov a taký bol záujem od občanov 400 vypísať, že ma sa navrátilo okolo 200. Teraz už potrebujeme uznesenie aj o územnom pláne. To znamená, ak my tam budeme dávať stále ešte z roku 82, tak naše projekty môžu byť akokoľvek dobré, to hodnotenie bude strácať na bodoch. Jednoducho, ja viem, že možno niektorí nechcete zmeniť názor a priori, chápem to, Možno vás niekto minulosti nahneval, alebo ja neviem, čo za tým je, ale prosím vás, pozerajme sa na rozvoj mesta ako taký. Tiež mám niektorým veciam výhrady, preto ako som sa stala primátorkou, jednoducho nešla som februárne toto riešiť. Čakala som jednoducho, aby si poriešil veci Neumann, to Rudko veľmi dobre vieš, Neumann, a jednoducho ostala mu tam už len jedna vec, a to je tá plocha medzi Tubexom a Neumannom, ktorá je plánovaná do toho doplnku číslo 1. To je jedna vec. Ďalšia vec je tá, že musíme jednoducho, sú to kolegovia poslanci, ktorí boli aj to volebné obdobie od 2018-2022. Tak neviem, poslanci sú takisto na to, aby komunikovali s občanmi. Ja nemám komunikovať problém ani o polnoci, preto sa ma pýtali niektorí, že prečo sa teda hovorí, že územie napríklad na Voznicu, prečo ho máme v územnom pláne ako priemysel. Ja hovorím, nie, v starom územnom pláne ho máme ako ľahký priemysel až po Voznicu, v novom územnom pláne máme ľahký priemysel do polovice, ostatné je TTP. To je jedna taká vec. Potom tá kalvária, tam sa pýtali tí ľudia, že či my mesto budeme budovať cestu. Nie, na to nemáme peniaze. Môže sa potom k tomu vyjadriť finančnej situácii vedúca, teda ak bude mať potrebu. Ďalšia vec je tá, že túto v minulosti, pred pol rokom, alebo teda v júni na zastupiteľstve bol pán Mladoň, pán Homola, Černákovci. Ja som komunikovala dennodenne s nimi s tým, že vlastne sme do terénu prešli. Jednoducho, žiaden primátor neprešiel možno do terénu predtým, hľadala som to riešenie, lebo tá Gremenica je pekne slúbiť ľuďom pozemky, ale ktorou cestou pôjdeme na tú Gremenicu. A ja by som bola rada, aby sa nám zvýšil počet obyvateľov v tom meste, sú to podielové dane. Darmo povieme, že hľadajme vodu pitnú pre firmy, aby sa rozvíjali, keď tí ľudia tu nám prídu robiť, oni sú tu aj bývať, nielen cestovať za prácou. To je jedna vec. Ďalšia vec je, že našli sme riešenie do toho doplnku, čo sme dávali, že by mohol byť pán Homola, teda dedáte svoje pozemky a to územie, nielen teda on tam cez nad Mlynom, lebo Obrancov mieru je veľmi úzká cesta. Ani len výhne nemáme kde dať. My sme prešli túto cestu za oddelením výstavby cez nad Mlynom a napojiť sa hore potom vlastne na konci Obrancov mieru. S pánom Mladonom sme sa rozprávali, jednoducho ten zámer, ak nevíde to, čo sme sa bavili na pracovnom rokovaní, tak nevidím problém. Ak mu to orgány dovolia, jednoducho kompetentné, nech tam je pre mňa za mňa čokoľvek. To, čo si tak uviedol, cez obchodné prevádzky, cez služby prevádzky, neviem. Ďalej Černákovci sme včera posledne, ešte si prišli, teda že naozaj tom doplnku by sme dali tieto niektoré veci. Ja hovorím, ja nemám problém jednoducho do doplnku dať veci, a tie, ktoré ak sa dá schváliť územný plán, a ja ho neschvaľujem. A fakt mi je ľúto tých peňazí, lebo 50 000 vyhodíme, a čo zmeníme v tom? Len zmeníme to, že to, čo máme tie doplnku tom návrhu, môžeme teraz tie pripomienky tam dať, a samozrejme to širokou verejnosťou. Potom poprosím aj vás, poslancov, jednoducho ísť medzi ľudí a pýtať sa. Lebo niekto tu rozpráva o stretnutiach, ja som mala 6 pracovných rokovaní a niektorí poslanci boli dvakrát na pracovnom rokovaní. Ja viem, že to každému nevyhovuje ten dátum, tak potom si musím rozmyslieť, či chcem byť poslancom, alebo chcem niečo iné robiť.
Ale ďalšia vec je tá, že nemôžeme to nikto vyčítať, že nekomunikujeme. Tie informácie sa dávajú, keď sa napíše, komunikuje sa aj s vami poslancami, aj s občanmi. Jednoducho, koľko príde mailov, pýtajú sa, odpovedáme. Mne fakt ako záleží, ja nemám tu ani rodinný dom, nemám ani pozemky, jednoducho na rozvoji tohto mesta. Tak sa zamyslíme nad tým, že či vyhodíme ďalších 100 000 na ten nový územný plán a či fakt sa neuskromníme s tým, že dáme doplnok. Lebo mám informácie, môže sa k tomu vyjadriť inžinier Kôpka, že keď dneska by sme schválili napríklad územný plán a potom aj to, že ideme ten doplnok robiť a ten doplnok chceme ísť robiť, nemajte pochybnosti, ktorí sa ma pýtali aj z ulic, aj tu nás poslancov, či naozaj. Ja hovorím, že tiež chcem mať už pokoj s územným plánom, aby sme mohli ďalej ísť robiť a jednoducho, aby bola uspokojená väčšina. Všetkým sa vyhovieť nedá. A ďalšia vec je tá, že ak prejde ten stavebný zákon nový, tak do roku 2032 bude sa musieť znova robiť územný plán. To znamená, že my budeme mať územných plánov túto hromadu nakopčených, preto by sme mali tento základ schváliť a ísť fakt zodpovedne pripraviť sa na ten doplnok. Toľko z mojej strany zatiaľ. Má niekto ešte potrebu niečo doplniť? Danka Repiská. Ja by som len chcela Ja by som len chcela toľko, že tá moja pripomienka sa objavila ako v tom uznesení, v tej dôvodovej správe, hej, že čo v prípade, ak pristúpime teda k tomu doplnku, len je takého všeobecného charakteru. Ja by som potrebovala, aby či už teda pri tvorbe nového územného plánu alebo pri tvorbe toho doplnku sa na tú oblasť Revírske Pozámčie pozeralo skôr tak z pohľadu tej obytnej zóny a požiadaviek a potrieb obyvateľov, než ako rekreačnú oblasť. Že či mi vie vlastne niekto toto zadeklarovať? Ty hovoríš konkrétne, toto bolo v dôvodovej správe, jednoducho tie konkrétne podmienky, určite tie ľudia, ktorá to bude obširnejšie v tom doplnku, to nie je, bude len jednou vetou. Ak môžem tam, ako vlastne ide aj o iné možno, hej, záležitosti, ako o budovanie statických parkovísk. Tam sa bavíme aj o tých iných plochách, ktoré tu už boli spomenuté. Ja nechcem teda zase sa vrácať do minulosti a všetko z toho opakovať. Čiže ako ja len mám tú požiadavku, ako pri riešení územného plánu, to už či to variantou alebo to, aby sa prihliadalo skutočne na tie požiadavky obyvateľov, viac ako na požiadavky možných podnikateľských subjektov a možných developerov. Čiže o tom ide. Ja nemám problémy ešte medzi ľudí na najlepšie podzamčie, ako bežne chodím, keď nejaké podujatie je, ale ďalšia vec je tá, keď sa vrátim napríklad pánovi Vikorovi. Veď tie budovy mu tam odsúhlasoval okresný úrad. Vieš, akože keď sme sa o tom bavili, že sme sa bavili o tých pozemkoch takisto, takže niektoré veci nie sú len na našich pleciach tu na meste, ale určite jednoducho tam sú aj nejaké žiarosti na nejaké chaty na podzámčí, takže tam nie je problém z našej strany. Ak to bude mať oporu v zákone, v paragrafoch, nevidím problém. A ešte ďalšie, ak sa môžem spýtať, to je skôr taká procesná vec, že keď pristúpime k tvorbe teda toho doplnku ako takého a vlastne stretnú sa tam nejaké dva protichodné záujmy rovnakého charakteru. My ako mesto predkladáme na schválenie dotknutým orgánom každú jednu požiadavku, alebo my to vyhodnocujeme u nás, že čo je vhodné. Na tom zadaní. A keď sa navrhne na základe pripomienok, návrhov, požiadaviek občanov a vás, poslancov, nás, zamestnancov mesta, sa vypracuje zadanie a to zadanie, ten rozsah, budete schvaľovať vy. Takže vy musíte súhlasiť s tým, čo tam bude a až potom sa to bude rozpracovávať a schváľovať. Ale nekomunikuje vlastne s odbornou spôsobilou osobou, lebo ona má sú nejaké dané regulatívy alebo nejaké tie základné postupy v zmysle, čoho sa ten územný plán aj robí. Áno, ale ten návrh vychádza od občanov a od vás všetkých. Ráním ešte. Poznám otázku, čo sa týka toho, že bolo 6 rokovania iba na dvoch, bol niekto, buďme konkrétni, akože nemám rád takéto akože neurčité veci, bol som to napríklad aj ja, aj by som rád teda, áno, tak poďme sa takto rozprávať, nemusíme sa akože takto okolo seba chodiť. Keď človek rozbieha dve podnikanie, tak niekedy nemá čas prísť, ale ver mi, že už teraz to je lepšie a budem sa viacej tomu venovať. V prvom rade ide o voličo, aby som ich presvedčil, že si ten mandát zaslúžim. To je jedna vec. A druhá vec je otázka, že keď by
Už som sa to minule pýtal, ale ešte raz sa to potrebujem spýtať. Napríklad, nie idem teraz riešiť to, čo som riešil včera, ale napríklad na tej priemyselnej časti dole, vedľa Voznickej cesty, keby sa rozhodol niekto, že tam, alebo takto schválime tento územný plán, keby hneď niekto išiel, začal stavať, my sa rozhodneme v to doplnku, že by sme to chceli zmeniť alebo niečo, tak už neurobíme nič. Už keď začne napríklad stavať, budeme rozhodnutie, tak... Ale on nemôže začať len tak stavať, musí si vybaviť... Berme to akože hypoteticky. Len kým si začne vybavovať všetky tie rozhodnutia, tak už bude schválené zadanie toho dodatku. Dobre, keby nie. Ja sa pýtam akože iba čisto... Povoluje a realizuje sa stavba podľa platného územného plánu. Dobre. Takže povoluje sa stavba tak, ako je platný územný plán. Tak keď požiadate teraz o územné rozhodnutie, tak vám bude územné rozhodnutie vydané podľa platného územného plánu. Dobre, čiže keby sme s niečím nesúhlasili a chceme to v doplnku zmeniť a už tam niekto začne nejakú svoju aktivitu vyvíjať, tak už nám to je úplne zbytočné sa o tom baviť v tom doplnku. Ale my tam máme len v tej časti ľahký priemysel. Ale ja tam mám príklad. Ale veď, ale to, ale osobný, nie, to nie, keď to môžem preto, lebo jedno, keď povieš konkrétnu lokalitu, tak musíme sa konkrétne vyjadriť, lebo keď povieš na Predlejke, je niečo iné a niečo iné je smerom na Novú Baňu. A mal by tam byť len ľahký priemysel. To znamená, že ak tam pôjde aj podľa starého, aj podľa nového môže len po polovici Voznice ísť. A vrátim sa ešte k tomu. Ja tým nebránim podnikať, ale jednoducho potom, tam, kde nie je kamera, tam sa nepríde. Ale potom sa, keď je na kamere, sa rozpráva o komunikácii. Neišlo o to. Nech sa páči ďalej. Rutko. Ja mám dve otázočky. Prvá je, že v súčasnosti máme tu teda položené nejaké požiadavky obyvateľov. Je možné teoreticky, keby to bolo niečo aj pre mesto zaujímavé a neschváli sa nový návrh, je možné ísť do dodatku k súčasnému územnému plánu? Nie. Nie? A prečo? Lebo platný územný plán nespĺňa všetky tie požiadavky, ktoré sú kladené na územné plány, tak už k nemu nevieme vytvárať dodatok. Vychádzam z toho, že v Hexagonu sme robili tento postup a tam vlastne bolo aj zabezpečené to možné bývanie, ten rozvoj bývania, neviem, ako na štádiu. To bol posledný dodatok? Áno, áno. Posledný. Tými rokmi. Vychádzam z toho, že teda ste akceptovali nejaké pripomienky a ak by boli niektoré naozaj vhodné aj pre mesto, že by sa uvedomilo, že teda OK a neprejde nový návrh, je tam tá lehota tých troch rokov. Keby bolo Rudko toto možné, tak by sme boli riešili už tie menšie veci určite doplnkom tým osmičkov, alebo aký by to teraz mal byť. Pýtam sa. A druhá vec je k tej 12-ke od pána kolegu poslanca, tá požiadavka. Ja sa chcem opýtať, či by bolo reálne možné v tom dodatku zmenšovať už schválené niečo, či to nebude potom v nejakom rozpore s vlastníckými právami majiteľa. A to máš to isté. Nie, územný plán nesúvisí s vlastníckým právom. Takže v rozpore s vlastníctvom by to nebolo. Ale ja trošku narážam na to, že momentálne by sme schválili tú B4 konkrétne, na ňu narážam, aby sme boli konkrétni a jednoducho naozaj ten človek už možno, že má nejaký pripravený zámer, ktorý by tam chcel, majiteľia, aj keď ešte nepožiadali, lebo nemohli podľa starého, môže sa stať, že oni si to požiadajú aj s konkrétnym projektovou dokumentáciou, ktorá rozbehne nejaký proces. A my sa potom rozhodneme, že v dodatku im ideme zmenšiť tú plochu B4 o nejakú časť. Ale to je na nás. To je na nás potom. Ale není to... To je stavebné konanie. Ja viem, len či to nedotkne sa následne, či je teda možné využiť, buď teda pôjdeme vyhovieť požiadavke konkrétneho poslanca, alebo pôjdeme potom proti vlastníkom pozemkov. No. Ja iba to by som chcel mať nejak uzrejmené, lebo nerad by som potom bol, pretože je tu aj pán majiteľ, jeden spolumajiteľ, vidím, že či by nemal s tým on následne problém, že my dneska schválime a potom on jednoducho má nejaký, určite predpokladám projekt, že investoval do niečoho, a nikto neinvestujeme len tak, a my následne povieme, že chceme polovicu mu z toho zobrať. Toto mňa zaujíma, že aby nás nenapadlo na súde, čo si ja myslím, že by mohol urobiť,
lebo to je zásah do vlastníckych práv. Čiže radšej... To máš aj u iných podnikateľov, aj iných vlastníkov. Len ja sa toto nemám, akože túto otázku mám, lebo tá je pre mňa dosť záväzná, aby sme neurobili niečo, že by sme mesto dostali možno do nejakého sporu, lebo vieme, že už tu spory boli roky, nemáme ešte stále možno nejaké výsledky k tým nejakým veciam, alebo to dlho trvá. Potom nás to tiež môže obmedzovať podľa mňa v nejakých tých veciach, kde budeme žiadať o nejaké dotácie, že sme v nejakom spore v súvislosti práve s územným konaním. Nie, ono vlastne, keď prebieha súdny spor, to nevadí, že ideme k projektom alebo tak. To horšie bolo, keby sme možno neplatili z finančnej hľadiska nejaké tie odvody. Ešte chcela Monika skôr reagovať ako... Ja som chcela odpovedať pánovi Kmeťovi, lebo asi ste sa potom stratili v tej odpovedi. Vy ste asi sa pýtali na to procesné hľadisko, či je teraz možné niečo meniť v tom VZN-ku, ale nie. Vy preto máte aj zverejnené VZN-ko a sú tam nejaké tie lehoty v zmysle zákona, čo sa týka pripomienkovania. A neviem, aspoň teda ja som vás tak pochopila, čo ste sa pýtali. Rozumnej knihy môžem dávať doplňujúce návrhy do všeobecné záväzného nariadenia, ktoré je pripravené. Ale ja som sa vlastne chcel teraz pýtať, lebo som dostal takú odpoveď, že nie je to možné. Hej. Nechcete dovoliť do tohto VZN-k dať pozmeňujúci návrh poslanca? Lebo ono bolo zverejnené v tej lehote. V tej lehote by bolo. Ja som sa inšpiroval podnetom jedného z nás, poslanca a mestom Banská Bystrica, ktoré dokázalo pri schvaľovaní územného plánu takúto výnimku spraviť a potom doriešilo problematické veci. Ale keď nechceme, nevadí. Teším sa, že tu je Emil Hanus, podal som ho. Bol by som nesmierne rád, ak by sa k tejto problematike vyjadril, lebo toto je jedna problematická. Ja to dajím, že zastupiteľ z dvoj minútku vyjadril. To som len povedal, ale doplním teba, pani primátorka, lebo si povedala, že chceme ľuďom ponúknuť lukratívne pozemky na Grebenici, ale nemáme cestu. Nie. My chceme ponúknuť lukratívne pozemky na Kalvári, ale nemáme cestu. To je to isté. Ale ja a pokiaľ budeš zamestnaná v meste, tak tvoje pracovné stretnutia sa nebudú rátať na 6-krát, 7-krát, ale nekonečne krát, lebo si zamestnaná a pracuješ pre tým. Ja nie som zamestnaná, ja som volená. A ja myslím si, dovolím si, nemôžu hodnotiť občania, ale okay. ty si jeden z tých občanov. To je jedna vec. Nemyslím si, že venujem tomuto mestu málo času. Ja som ešte neskončil, tak poprosím ťa, neskáž do môjho podnetu. To, čo spravil Radim, je dokonalý návod na to, ako môžete ľuďom problematické veci v budúcnosti dávať, riešiť a oznamovať. A vôbec by som túto výsledok tejto ankety nespochybňoval, ale by som si ju aspoň všímal, že bola a hľadol. Takže to bol môj podnet a pokiaľ využijeme toto vysvetlenie, tak áno. Daná lokalita je 60 000 metrov štvorcových, plus minus nejaké metre štvorcové, v ktorých sa uvažuje individuálna bytová výstavba alebo bytové jednotky s možnosťou bytových jednotiek s využitím 40% danej plochy. 40% danej plochy je 24 000 metrov zastávaného územia. Ak si to delíte s tomi, čo môže byť plocha jedného bytu alebo jedného domu, dostávate sa na 240 bytových jednotiek alebo domov. Odprášme stadiaľ cestu alebo nejaké ďalšie komunikácie, zostane nám tam 150 alebo 170 bytových jednotiek, či už vo forme domu alebo bytovky a nemáme vyriešenú prístupovú cestu na danú lokalitu. Nemyslím v danej lokalite, ale na danú lokalitu. My nemáme popri dome smútku a pošty, kde vedie jedna prístupová strana, vypracovaný ani chodník nemáme spravený nič. A chceme tam povoliť takúto výstavbu. Ja som za výstavbu nových domov a bytov, ale nie tak nahustené, ako to robíme v tejto lokalite, ale o tom ma požiadali občania. Takže preto moje vyjadrenie na pracovnom stretnutí bolo také a preto bude aj hlasovanie také. Chcem podporiť, ale nemôžem v tomto rozsahu. Je tu aj pán Hanus Emil, ak má prihlásil sa, máte záujem sa vyjadriť k tomuto problému. Ja si myslím, že teraz je nejaký ideový riešenie, alebo taký nejaký návrh. A potom, ako bude vyzerať cesta, alebo
aká bude ústa zástavba, alebo do akej výšky tam by bol nejaký dom byť postavený, to je všetko asi na tých projektantoch. A to sú ľudia, ktorí sú fundovaní. Nemusia to byť anketári, lebo dali ste si spracovať ten územný plán za nie je malý peniaz a nechápem, prečo by sa mal niekto vyjadrovať z občanov k tomu, čo je, ako čo vymysleli na to hlavy študované. Takže to je jedna vec. A tuto, ja som už takéto niečo absolvoval, že som nejaké územie a obrátil na obývanú zónu. Je to beh na dlhej trate, to neznamená, že keď teraz poviete áno, že tam zatra bude bager. Je to sa musí všetko vymysliť, naprojektovať, schváliť. V súlade s tým plánom územným. A tam sú aj tie normatívy, koľko môže byť, ako môže byť. Takže to vôbec, toto ešte nezakladá nejakú krátku dobu, že už ideme čosi kde si robiť. Ale to je ešte rokov, roky, rokovcích. Ja mám 64, aby som sa toho dožil. Tak je to. Len toľko. Ďakujem. Ďalšie otázky, kolegovia poslanci, alebo... Ja som nepochopila odpoveď na tú tvoju otázku. Ako je to teda štádium? Nebude to problém, keď teda vyjde ten dodatok, aby sme teda neboli v rozpore? Je to možno aj pán vlastný, možno na neho, či by sa súdil s nami, ako s mestom, v prípade, že dneska schválime, začnite si vypracovať, zaplatíte dosť drahému projektantovi odborne fundovanému sebe, vypracujem nejaký projekt a my vám v priebehu roka, lebo zhruba rok to bude netrvať, keď by sme prišli k dodatku, tak vám zrazu schválime, že no moment, dávno ste si nakreslili, my vám polovicu zeme berme, napríklad. No, ako by ste sa zachovali? Územný plán a podľa toho by sa postupovalo, čak na to ten územný plán by sa plánovalo, to nie je to, že teraz je územný plán a potom nebude. Nie, vy si dneska vám schválime, hej, napríklad. A vy počítate s tým, že teda pán Fiat nám prepočítané, že 24 tisíc štvorcov zadáte projektantovi, dáte mu peniažky, aby vám pripravil nejaký projekt na túto lokalitu. Môže ísť do takýchto percent, môže to spraviť. Vy už do toho investujete. To, že sa ešte začne kopať, je A, ale už do toho môžete, teoreticky. Môžete to dať do ideového návrhu, že mu spravil dajem pracovnú škicu, alebo niečo také. Aj to sú peniaze. Aj to sú peniaze, ale ešte to nie na návrh. Vy už budete mať predpripravené možno aj stavebné povolenie alebo nejakú prípravu. A my vám, lebo my máme tu žiaľ, napriek tomu, že ten dokument... Nejaké stanovisko, ktoré bude záväzné, bude akceptované alebo tým projektantom. A už keď bude akceptované, potom by sa to, že nemohlo to prevádzovať, to nie je len tak, že dneska hotá, zajtra či... Pane vedúca, dohodovalo vás sa. Či nás nebudete žalovať, keď sa pýtam. Keď sa nám vláčo dôvodíme, tak to bude platiť. A potom sa to už nebude meniť. To je presne to. Keď sa niečo dohodneme. Dnes sa dohodneme, ja vám odpovedám. Dnes sa dohodneme na A. Ste povedali. Ženská, zajtra B. Nie. Ja som povedal, že to, čo sa dohodneme, bude platiť. To bude vlastne... A o rok to zmeníme my. Územnom plánovaní, územnom konaní sa to vlastne dá zmeniť. Nie je to košo, však? Pán kolega poslanec, vedú sa chcela tomu povedať, odborníčka. Odpoviem na toto, dobre, ak takýmto nezhodám nedochádzalo, tak kvôli tomu vlastne každý žiadateľ o nejaký väčší investičný zámer, ale už je to zvykom teraz aj pri rodinných domoch, že žiadajú o územnoplánovaciu informáciu. A tá územnoplánovacia informácia obsahuje informácie o platnom územnom pláne, ale aj pripravovanom. Takto sme dávali územnoplánovacie informácie, mnohí sa hnevali na to, že prečo ich zavádzame a hovoríme o novom navrhovanom pláne. Ale práve z tohto dôvodu, aby sa ten budúci investor vedel prichystať, že môže sa stať, že v tejto lokalite bude ten zámer obmedzený, alebo zmenený, alebo je predpoklad, že ostáva rovnaký. No to by ste u nás aké čo napísali, lebo dneska máme návrh. Čiže ak dnes dávame informáciu plánovaciu územnú, tak je opretá minimálne o návrh, ktorý je daný. Ale ak mám relevantnú informáciu zo zastupiteľstva a viem, že je predpoklad, že sa bude táto lokalita posudzovať, lebo to v tej územnoplánovacej informácii napíšem. Moja otázka, o koľko sme ochotní zmenšiť plochu ešte? Povedzme to teraz, a budete tu mať tú informáciu. Ja vám neviem povedať, to teraz nehandlujeme, je to na vašom návrhu. Tu mám kmeň, ktorý ho požiadavku má. Je to 12. Keď sa rozhodnite, že chcete prehodnotiť lokalitu Kalvária, tak sa vypracuje doplnok
k lokalite Kalvária, kde vy budete navrhovať, ako si to predstavujete a urbanisti to zakreslia, posúdia, či je to možné a potom sa vyjadria orgány dotknuté, či s tým súhlasia. Ale vy ste tí, ktorí tvoria ten územný plán, takže od vás záleží. Nech sa páči, pani prednostka ešte. Ako povedala pani vedúca, ešte pán Kôpka? Ešte pánovi Valovi, vlastne môže sa stať taká vec, čo ste hovorili, že platný územný plán hovorí niečo, investor pripraví všetky podklady, má všetky súhlasné stanoviská a medzi tým sa zmení územný plán. A otázka, mne sa to totiž to stalo, takáto vec, bol tam asi rozdiel 2 týždne. Žiadosť bola podaná na stavebnom úrade, jednalo sa o zariadenie sociálnych služieb. No a 2 týždne pred ústnym pojednávaním poslanci zmenili územný plán proste rozhodnutím. Ale principiálne naša chyba, lebo sme si tie veci nedosledovali, že, jedna, že je rozbehnutá zmeny a doplnky územného plánu. A následne tým, že bola v rozpore tá stavba, predtým bola v súlade, následne bola v rozpore, museli sme znova iniciovať zmeny a doplnky územného plánu, aby sme tú našu stavbu, ktorá bola predtým v súlade, uznesením zastupiteľstva sa stala, že je v nesúlade s územným plánom, museli sme počkať zase rok, kým sa znova prerokuje doplnok územného plánu, aby sa znova stala v súlade s územným plánom. Ja každý investor musí sledovať vlastne tú aktualizáciu toho územného plánu. Ale už ste tiež povedali, že vy ste nedosledovali si to, že je príprave dodatku. Čiže bola chyba na stane investora. Ja sa teraz pýtam, že či napríklad ideme do dodatku, ten zámer musíme tiež schváliť. Áno. Ale my ešte neschválime zámer dodatku. Čiže stále to iba schválime. Ale ešte, to je to presne, ja sa tomu chcem, ja chcem poukázať na to, že môžeme prísť do právneho, do nejakej úzliny a môže to stáť mesto, nie možno 80, možno viac tisíc, hej? Nemôže sa to stáť. Nie. Môže sa to stáť. Ja sa tomu to, pretože ide o to, že dneska my to schválime a naozaj my nevieme, či ten investor už nemá predpýtavé niečo. A kým my znovu sa stretneme najbližšie o 3 mesiace, alebo skôr v decembri, ale... a budeme napríklad sa zhodneme na tom, že ide, dneska to schválime, v decembri ideme sa dať zámer, dodatok číslo 1 k územnému plánu, dobre? Až od toho okamihu vy môžete uznať a napísať to do územného plánu informácií. Nemyslím si, že len na základe toho, že máme predpoklad v hlave, ako povedala pani vedúca, že už mám relevantnú informáciu. Pokiaľ vy nemáte, že my sme sa na tom ako zastupiteľstvo uzmiesli, že chceme dodatok, tak to nemôžete podľa mňa používať. Ale pripravuje sa dodatok a on ešte nemá územko. Áno. Ale pán Hanzu ešte nemá územko. Pani vedúca, nech sa páči. Informáciu k tomu, že sa to nemôže stať aj z toho dôvodu, že nevydáme územné rozhodnutie na stavby, ktoré sú v nových rozvojových lokalitách, pokiaľ nie sú zabezpečené inžinierské siete a prístupové cesty. Takže kým toto nie je vyriešené, tak nepovolíme žiadnu výstavbu ani územným rozhodnutím. Takže nemusíte sa báť, že k tejto situácii dojde. Ja by som len chcela ešte z toho hľadiska účtovníctva a financií povedať, že momentálne je ten územný plán vo výške 48 400 eur na účte 041 obstaranie dlhodobého nehmotného majetku. Pokým nedôjde k jeho prevedeniu na účet daný majetkovej hodnoty, bude potrebné v zmysle zásad o hospodárení a nakladaní s majetkom mesta dá do mestského zastupiteľstva uznesenie, kde vlastne je zmarená investícia a budete musieť rozhodnúť o odpísaní tejto investícii vo výške 48 400 eur. Zvážte sami na tej hospodárnosti tohto prípadu a za ďalšie, ak budeme obstarávať nový územný plán, momentálne to vidím tak, že 31.12. budeme končiť rok na rezervnom fonde s kapitálovými prostriedkami približne vo výške 300 000 eur. Uchádzame sa o projekt na realizáciu nejakých investičných zámerov v základnej škole, kde bude potrebné spoluúčasť. Je to minimálne vo výške 70 000 eur.
pravdepodobne budeme potrebovať aj prostriedky rezervného fonda na splatenie úverov, to je ďalších 77 tisíc eur. Takže už k dnešnému dňu, k tejto chvíli je z tých 300 tisíc, 150 tisíc eur ako keby zarozpočtovaných. A ak teda ten nový územný plán bude stať okolo tých 80 tisíc, ako spomínala pani vedúca Donovalová, takže už na ostatné investičné akcie nezostane veľký balík, alebo teda veľmi malý balík. Rátať v decembri, počítať s tým, že budeme hospodáriť s prebytkom, si už nemôžeme dovoliť, pretože není dobré vytvárať nejakú bublinu. Čiže ak nám nejaký prebytok vznikne, tak ten budeme prerozdeľovať až v apríli 2024, kedy bude riadne vyčíslený zostatok finančných prostriedkov z roku 2023. Takže len toľko z toho hľadiska účtovníctva a rozpočtovníctva. Ďakujem. Pani kontrolórka sa hlásila. Ja som sa ešte chcela vrátiť, lebo teda nebolo to dopovedané, čo týka prijatia všeobecne záväzných nariadení toho spôsobu a systému. Ako povedala pred chvíľou pani prednostka, tie pripomienky, čo sa týka VZN alebo nejaké doplnky na mestskom zastupiteľstve, nie sú možné, a to práve preto, že áno, poslanec má právo predkladať zmeny, doplnky prejednávané v skutočnosti, avšak prijatie všeobecne záväzného nariadenia má ustanovenia zákona, majú kurentný charakter, to znamená záväzný. A presne zákon, v zákone paragraf 6 hovorí o celom postupe prijímania všeobecne záväzných nariadení. Poviem skrátenie, poslanci sa počas toho celého procesu prípravy potom následného zverejňovania na zastupiteľstve vyjadrujú zverejnenému a pripomienkovanému všeobecne záväznému nariadeniu, v ktorom boli teda zohľadené pripomienky verejnosti. V prípade, že pripomienko konanie je ukončené pred rokovaním zastupiteľstva a poslanci najneskorej 3 dni pred zastupiteľstvom musia mať predložené v materiáloch aj spracované pripomienky všeobecne záväzného nariadenia. A teda na zastupiteľstve sa poslanci teda vyjadrujú k tomuto všeobecne záväznému nariadeniu, majú však možnosť ho neschváliť a prejsť celým procesom, síce zdlhavejším, ale môžu dosiahnuť zmenu všeobecne záväzného nariadenia na ďalšom napríklad zastupiteľstve, kedy celý proces prijatia všeobecne záväzného nariadenia sa zopakuje aj s prípadným zapracovaním doplnkov, ak sú teda možné, lebo teda závisia aj niektoré možné doplnky aj čo sa týka územného plánu, aj so stanoviskami iných orgánov, ak to nie sú také pripomienky takého rázu. Na margu tohto sa chcem iba opýtať, že v prípade, že by sme dnes stiahli z rokovania, čiže, musíte stiahnuť z rokovania, ale aby sme sa vyhli tomu zdlhavému procesu, uvažujem na hlas. Aj tak by sme sa nevyhli zdlhavému procesu, lebo všeobecne záväzné nariadenie bolo už v procese jeho zverejnenia, jeho pripomienkovania a vlastne bol predložený jeho text, vrátanie pripomienok, myslím si, že tam neboli pripomienky, spracované, takže bolo ukončené. Všeobecne sa panuje názor, že v prípade, že by pripomienky boli zapracované, tak to všeobecne záväzné nariadenie na zastupiteľstve by nebolo v súlade so zákonom a boli by tu vlastne opomenuté práva verejnosti na pripomienkovanie toho materiálu, keďže by ho nepoznali v tom procese zverejnenia. Nie, lebo by sme vlastne, oni to nebolo zverejnené s tým, čo chceme my upraviť niečo. Môžeme ešte? Buciovanie. Ja by som sa chcela pani vedúcej opýtať. Teraz je teda, sa menia tie stavebné úrady. Mali by ich prísť nejaké kompetencie na kraji. Vieme niečo bližšie, že dokedy vlastne budú stavebné úrady na mesta, dokedy vy budete tak do 31.3.2024 sa vlastne postupuje podľa terajšieho stavebného zákona. Žiadosti, ktoré budú podané do toho 31.3.2024, budú vybavované podľa starého, čiže terajšieho stavebného zákona, a to v lehote až do 2 rokov. Po tých 2 rokoch všetky žiadosti, ktoré nebudú vybavené, budú odstúpené novému úradu.
informáciu neoficiálnu, že ten termín sa bude asi posúvať. Však nič nie je pripravené. Nesúhlasím s tým. A ešte by som sa chcela, keby teda, myslím si, že tento územný plán je dobrý, až problematicky vidím teda tú V4. Keby sa občania rozhodli, že požiadajú do doplnku, že chcú trebárs vylúčiť tú V4, majú na to právo? Áno. Tak ktokoľvek má na to právo. A potom čo? Potom keď? Musí sa to znova prerokovať všetko a vlastne z toho vyjde nejaké riešenie. Keby v prípade, že by sa tá požiadavka neakceptovala, musia byť tí žiadatelia, alebo kto dali podneť na tú zmenu, musia byť prizvaní a musí sa tá požiadavka s nimi prerokovať v prípade, že by nebola akceptovaná. Ak bude akceptovaná, tak v tom prípade sa tí žiadatelia, alebo ten, kto dal podneť, neprerokováva, alebo automaticky je to zapracované do toho doplnku. Takže by sa to zrušilo. A tým pádom majiteľia Áno. Potom by to je asi, čo sa dá nevazná, že keď príde k rovnakému územiu, prídu dve úplne bijúce sa pripomienky. Musí sa nájsť to spoločné riešenie. Čiže tam sú vlastne všetky dotknuté orgány. Oni chcú zachovať životné prostredie, pozemkový lesný úrad, čiže všetky dotknuté orgány vlastne majú potrebu. Ešte poviem jednu vec, ktorá ma napadla, že máme napríklad smerom na Hvozdnicu, máme ľahký priemysel teda, a máme tu informáciu, aj Juka Tivu má, že vlastne spoločnosť, ktorá kúpila za nemalé peniaze pozemky a chce tam niečo riešiť, tak tá činnosť podnikateľská sa práve je ako ťažký priemysel. Tak teraz, ako vieš, o čom hovorím, nejdem to ísť takto viadenie, ale to je to, že vlastne teraz je to také riziko toho podnikania, že ja som, keď boli na úrade sa pýtať, tak mi podhovorili, že keď doteraz táto spoločnosť bola zaradená, alebo táto firma bola zaradená ako ľahký priemysel, tak si musia potom nájsť na tých orgánoch, ktoré im povedali, že sa to preklasifikovalo do ťažkého priemyslu, odôvodnenie a nájsť nejaké riešenie, lebo podľa tohto územného plánu, ktorý máme teraz, je tam ľahký priemysel až po Hvozdnicu, podľa nového územného plánu do polovice. A to je presne na to rozhraní potom TTP. Takže toto je to, Rudko, napríklad, že je toto riziko, že oni vlastne kúpili tie pozemky za drahé peniaze na tej vozníckej ceste, ale jednoducho zmenilo sa im to podnikanie na inú klasifikáciu. Pretože v tých, ešte jedno, ak môžem. Ide mi o to, že v podstate konkrétne tento B4, alebo Kalvária nazvime to, viem, že bola pripomienkovaná v súčasnom návrhu. Tá pripomienka však nebola akceptovaná a tá pripomienka sa týkala paradoxne rozšírenia toho územia. My sme ho už teraz zúžili. To znamená, preto ja tieto otázky kladiem. Keďže investor mal predpokladaný zámer pôvodný zo všetkým, s celým, už teraz ho krešeme na polovicu, čiže už teraz ho obmedzujeme do istej miery nejakým spôsobom v jeho rozvojových aktivitách a on sa teraz už uspokojí s tým, že mu ho dneska schválime v tejto, aj keď možno s ním, lebo to pripomienkovali, takže asi nie úplne spokojnej veci, následne sa rozhodnú naozaj ísť do tej investície, ako napríklad sme pravili v prípade Hexagonu, tam sme už potom nezasahovali do ničoho, čo boli pripomienky občanov. Proste sme to zdôvodnili, že je to dobré, chceme bývanie, ja sa s tým stotožňujem, je to veľmi dobré, len není to už dosledovateľné, akým spôsobom sa to bude riešiť, keďže je to súkromný investor. My už potom do toho vysvieme, Hexagon napríklad, hej. Ale nie, oni boli na úrade. Viem, akož videl som teraz, ja sa teším tomu, že to bude, ako, čiže ja sa nebojím, že by nejak nebolo. No, toto vidím, Hexagon nebol problém. Ja sa fakt bojím tohto, že zúžime, už teraz sme ich zúžili, a viem, aké boli reakcie minimálne jedného spoluvlastníka, ktorý paradoxne pred 2 roky, keď sme ho prvýkrát odmietli, tak brojil proti, hej, pretože sa mu kráti jeho investičný záver. Dnes neviem, aký ho stal, ale viem, že má tendenciu ísť aj právnou cestou. Môžem k tomu niečo povedať? Keď riešime napríklad túto lokalitu pod Kalváriou, tam do toho vstupujú veľmi veľa faktorov, aj čo sa týka podlažnosti, zástavby, hustoty a tak ďalej. Máme tam navrhnutý obchvat Žarnovice, to je vlastne cesta, ktorá je veľmi potrebná, aj tá investícia. Na každá zástavba, ktorá sa navrhuje, vplývajú tam rôzne vplyvy životného prostredia, hluku, vibrácii a takéto ďalšie veci. Čiže aj z tohto dôvodu
Napríklad je tam navrhnutá maximálne 4 podlažia. A to je aj z toho dôvodu, máme tam zdroje hluku, ako je R1. Máme tam ďalší zdroj hluku, to je železnica. A pribúda ďalší zdroj hluku, a to je ten obchvat žarnovice, ktorý je navrhnutý. Čiže predpokladám, že investor, ktorý bude riešiť obchvat cesty, bude musieť riešiť protihlukové opatrenia. Čiže aj z tohto dôvodu tá výstavba tam nemôže byť vyššia, alebo tie jednotlivé byty by nespĺňali hygienické podmienky. Čiže je tam zase tie nadefinované nedožalivé zelenie zastávaných celú územia. Čiže všetko je na riešiteľoch potom, na projektantoch. Ja vidím problém na Kalvárii napojenie na miestnu komunikáciu, pretože tú miestnu komunikáciu stadiaľ my nebudeme budovať. A to nemám. Môžem ešte takú poznámku malú. Je fajn, že ako kolegovci sa bavíme už o nejakých dodatkoch, ja to vnímam pozitívne. Len pre mňa ako principiálne uniká tá vec, že ten územný plán ako taký, ak ho neschválime, tak potom sa budeme baviť o celom územnom pláne a nevyťahujeme z toho len Kalváriu, nevyťahujeme Gremenicu. Máme tu aj Muchovršok, aj tam sa plánuje výstavba. A pre mňa je dosť podstatné, že keď už schválime základný dokument a prídu nejaké dodatky, tak v tých dodatkoch sa môžeme už konkrétne baviť. Aj tie jednotlivé inštitúcie sa budú vyjadrovať len tým konkrétnym lokalitám už. Ale dámo sa my tu budeme baviť o nejakých dodatkoch, keď ešte nemáme základný dokument schválený. Pani vedúca. Ja by som ešte chcela odpovedať pánovi inžinierovi Kmeťovi na tú otázku, že či nemôžeme my ešte zmeniť alebo doplniť tento návrh. Mám tu metodické usmernenie z ministerstva, ktoré hovorí o tom, že pri schvaľovaní by už nemali byť schvaľované žiadne úpravy, pretože by mohlo dôjsť k naplneniu paragrafu 25 odsek 6 stavebného zákona a územný plán by bol v celom rozsahu neplatný. Takže to je ako odpoveď ministerstva, že to nie je možné meniť. Ďalšie otázky? Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Je prvé uznesenie je Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie bod A pod B, vyhodnotenie všetkých stanovisk a pripomienok a návrh na rozhodnutie o námietkach v tabulke, tak ako je uvedené v texte, a po B stanovisko okresného rodobánska Bystrica odbor výstavby a bytovej politiky k posúdeniu návrhu UPN mesta Žarnovica, tak ako je uvedené v texte. Nech sa páči, hlasujeme. Berieme na vedomie. Berieme na vedomie. Raz, dva, teda ešte aj piaty. Počkajte, poprosím vás ešte chvíľu. Ďakujem. Ďalej, Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmysel zákona o územnom plánovaní a stavebnom poriadku číslo 50 roku 76 znení neskôrších predpisov územný plán mesta Žarnovica v základnej záväznej časti, ktorý pracoval hlavný riešiteľ docent inžinier architekt Jaroslav Copolár, PhD. Hlasujeme. Držali sa raz. Traja. Traja. Proti. 6. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje odôvodnenie o zmene územného plánu mesta Žarnovica oproti záverečnému stanovisku z posúdenia technického dokumentu územný plán mesta Žarnovica v zmysle paragraf 15, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Uznesenie Mestská zastupiteľstvo sa uznáša na všetko záväzné vedenie mesta Žarnovica číslo 3 roku 2023, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu mesta vrátane prílohy číslo 1 tohto VZN. Nech sa páči, hlasujeme.
Takže sme potrebovali sme 3/5, takže o ďalšom uznesení nejdem dávať hlasovať. No tak potom investície budú tam, kde budú vlastnejšie voľa urobiť doplnok, ale je to na rozhodnutí poslancov. Dobre, prejdeme k bodu 7. Návrh VZN číslo 6 rok 2023, zrušenie VZN číslo 2 rok 2012, požiarne predok mesta Žarnovica. Ďakujem, dovidenia. Takže tá pani prednostka mestského úradu. Požiarny poriadok mesta Žarnovica bol prijatý formou všeobecne záväzného nariadenia vzhľadom na to, že VZN sú podzákonné normy, ktoré sú podrobne definované v paragrafe 6 zákona o obecnom zriadení, sa nevyžaduje, aby požiarny poriadok mesta Žarnovica bol prijatý formou VZN. Návrh VZN mesta Žarnovica číslo 6 2023 o zrušení VZN číslo 2 2012 bol a jeho doplnku bol zverejnený na úradnej tabuli mesta. Fyzické a právnické osoby mohli v zmyslu paragrafu 6 zákona o obecnom zriadení uplatniť pripomienku v termíne do 14.10. Povedené lehote bolo mestskému úradu doručené 0 pripomienok, ktorých vyhodnotenie je uvedené v prílohe tohto materiálu. Nové znenie požiarneho poriadku je vypracované formou internej smernice. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto návrhu. Keď nikto nič nemá, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na VZN číslo 6 2003, teda jeho zrušenie, následne číslo 2 2012, požiarny predok Žarnovica a jeho doplnok číslo 1. Hlasujeme. Všetci sú za. Ďakujem. Ďalší bod číslo 8. Organizačná smernica číslo 99, požiarny poriadok mesta Žarnovica, predkladá pani prednostka mestského úradu magistra Monika Sladečková. Tak ako som už spomínala v predošlom bode, tak požiarny poriadok bude, teda je vám predložený na schválenie formou organizačnej smernice. Bol prerokovaný tento materiál na zasadnutí finančnej komisii, ktorá ho zobrala na vedomie. Takisto bol aj na pracovnom stretnutí poslancov prerokovaný, ktoré sa konalo 16.10. Z tohto stretnutia vzýšli nejaké otázky, pripomienky mal pán poslanec Bakoš, ktoré sme spolu v podstate odkonzultovali a teda chcem sa mu aj poďakovať touto formou, že prispel nejakým celkom dobrým pripomienkam, ktoré boli zapracované. Ďakujem, pani prednostka. Otvára rozprávu k tejto smernici. Kolegovia poslanci, máte nejaké otázky, návrhy? Keď nie, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje OS 99 požiarny predok mesta Žarnovica, ktorý máte v prílohe. Hlasujeme. Ďakujem. Pod bodom 9. Zriadovacia listina dobrovoľného hasičského zboru mesta Žarnovica. Nech sa páči, pani prednostka, má slovo. Ďakujem. Takže povinnosťou mesta na úseku ochrany pred požiarmi najmä udržiavať akcie, schopnosť a zabezpečovať materiálno-technické vybavenie dobrovoľného hasičského zboru, zabezpečovať jeho odbornú prípravu, vypracovať a viesť dokumentáciu ochrany pred požiarmi obce a tak ďalej. Zriadovacia listina, ktorá bola pôvodne dobrovoľného hasičského zboru mesta Žarnovica, nebola schválená zastupiteľstvom a z toho dôvodu, keďže dávame celú túto dokumentáciu do poriadku, tak vám ju predkladáme na schválenie a vzhľadom aj na to, že zákon číslo 314/2001 o ochrane pred požiarmi sa novelizoval a novela zákona nadobúdala činnosť od 1.4.2024. Dávame všetky tieto dokumenty dokopy. Tiež to bolo prerokované na pracovnom stretnutí, takže všetko z mojej strany. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Keď neukončujem rozprávu, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadovaciu listinu dobrovoľného hasičského zboru mesta Žarnovica. Hlasujeme.
Ďakujem. Pod bodom 10. Menovanie veliteľa DHZ mesta Žarnovica, určenie veliteľov zásahu, ustanovenie preventívára. Pani prednostná. Ďakujem. Takže tieto jednotlivé uznesenia, tak ako som v dôvodovej správe citovala, v prvom uznesení teda navrhujeme, aby ste menovali v zmysle zákona o požiarnej ochrane Adama Sitára za veliteľa dobrovoľného hasičského zboru. V ďalšom uznesení mestské zastupiteľstvo určuje veliteľov zásahu členov dobrovoľného hasičského zboru a v treťom ustanovení, v treťom uznesení mestské zastupiteľstvo ustanovuje Adama Sitára za preventívára. Ďakujem. Otváram rozpravu a dovolte, aby som privítala vlastne túto pána Adama Sitára, ktorý sa vám prišiel predstaviť, aby ste vedeli teda, koho navrhujeme menovať. Tak ak máte nejaké otázky na ňo, nech sa páči, je tu. Má skúšky, áno. Keby nemal, tak by sme ho nedávali na návrh. Ak nie sú otázky, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo menuje Adama Sitára, osobné údaje bytom Žarnovica za veliteľa dobrovoľného hasičského odboru mesta Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem. Druhé uznesenie, návrh. Mestské zastupiteľstvo určuje za veliteľov zásahu členov dobrovoľného hasičského zboru mesta Žarnovica Adama Sitára, Ľubomíra Tomku, Miroslava Greča, ich osobné údaje bytom Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem. A tretie uznesenie, návrh. Mestské zastupiteľstvo ustanovuje Adama Sitára, trvalý bytom Žarnovica za preventívára požiarnej ochrany mesta. Ďakujem pekne. Takže, pán veliteľ, pán Sitár, blahoželáme a čo najmenej požiarov. Dobre, ďakujeme. Ideme ďalej k bodu 11 a máme to vyhodnotenie koncepčných zámerov rozvoja škôl a školských zariadení zriadovateľskej pozornosti mesta Žarnovica. Pod bodom 11.1 je vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja materskej školy na ulici Andreja Sladkoviča Žarnovica za školský rok 2022-2023. Má teda predkladá magistra Žaneta Antalová, riaditeľka materskej školy. Predkladáme vám vyhodnotenie koncepčného zámeru za školský rok 2022-2023. Koncepčný zámer bol prerokovaný na pedagogickej rade, ako aj na rade školy, bol vám aj zaslaný. V prípade otázok som vám v dispozícii, ak nejaké máte. Otváram rozpravu k tomuto materiálu, ak máte kvôli nejaké otázky na pani riaditeľku. Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie komplexného zámeru rozvoja materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča Žarnovica za školské 2022-2023. Hlasujeme. Všetci za. Rudko vybehol. Niekde. Ďakujem. Pod bodom 11.2 je vyhodnotenie komplexného zámeru rozvoja školy školského zariadenia Centra voľného času Žarnovica. Materiál predkladá magistra Iveta Obrtníková, riaditeľka Centra voľného času. Ďakujem. Takisto vám predkladáme materiál vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja školského zariadenia v školskom roku 2022 a 2023, ktorý vám bol zaslaný k nahliadnutiu a takisto tento dokument bol schválený v radou školského zariadenia aj v pedagogickej rade. Zariadenia. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Keď nie, žiadna pripomienka, otázka, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja školského zariadenia Centra voľného času na ulici Pána Kráľa Žarnovici v školskom roku 2022-2023. Hlasujeme. Všetci za. Pod bodom 11.3. Vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej školy na ulici Fraňa Kráľa Žarnovica za školský rok 2022-2023. Materiál predkladá pani magistra Miloslava Cenderská, riaditeľka základnej školy. Ďakujem pekne. Rovnako predkladáme vám dokument vyhodnotenie koncepčného zámeru základnej školy na ulici Fraňa Kráľa za školský rok 2022-2023. Uvedený materiál bol rovnako prerokovaný v pedagogickej rade, ako aj na rade školy.
a bol vám predložený aj nahliadnutý. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto nič nemá, ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej školy na ulici Fraňa Kráva Žarnovica za školský rok 2022-2023. Hlasujeme. Ďakujem. Pod bodom 11.4 máme vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žarnovici za školský rok 2022-2023. Pani riaditeľka, akademická hľadka Suzana Komendová, na slovo. Ďakujem pekne. Predkladáme vám na schválenie vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej umeleckej školy za školský rok 2022-2023. Tento materiál bol prerokovaný na pedagogickej rade aj na rade školy, v podobe, akej sme vám aj predložili. Nech sa páči, nejaké otázky, aby ste mali. Ďakujem, materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhodnotenie koncepčného zámeru rozvoja základnej umeleckej školy ulica Dolná Žarnovica za školský rok 2022-2023. Hlasujeme. Ďakujem. Keďže neprítomný odpovedí za. A prešli sme k bodu 12, kde máme výchovný program Centra voľného času ulica Fraňa Kráva Žarnovica. Pani riaditeľka Obetlíková, nech sa páči. Predkladám vám na schválenie výchovný program Centra voľného času, v ktorom sa nič podstatné nezmenilo, len bol doplnený o požiadavky štátneho výchovného programu pre Centra voľného času. Dostali ste ho k nahliadnutiu a takisto bol schválený aj na Rade školského zariadenia, aj na Pedagogickej rade. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje výchovný program Centra voľného času na ulici Fraňa Kráva Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem. Jeden neprítomný, ostatný za. Pod bodom 13.1 máme správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča v Žarnovici za školský rok 2022-2023. Pani riaditeľka Antalová má slovo. Ďakujem za slovo. Predkladáme vám na schválenie správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy za školský rok 2022-2023. Správa bola prerokovaná a schválená na pedagogickej rade, ako aj na rade školy. Materiál ste dostali, v prípade nejakých otázok k dispozícii. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výsledkoch a podmienkach výchovno-vzdelávacej činnosti materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča Žarnovica za školský rok 2022-2023. Hlasujeme. Ďakujem. Jeden neprítomný, ostatný za. Pod bodom 13.2 máme správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach Centra voľného času ulica Fraňa Kráľa Žarnovica za školský rok 2022-2023. Pani riaditeľka Obertlíková, nech sa páči. Takisto predkladám vám na schválenie správu o výchovno-vzdelávacej činnosti nášho zariadenia za školský rok 2022-2023. Správa je podrobne rozpracovaná v dvoch častiach. Bola schválená na pedagogickej rade a takisto aj na rade školského zariadenia. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach Centra voľného času na ulici Fraňa Kráľa Žarnovici za školský rok 2022-2023. Hlasujeme. Ďakujem všetci za, budeme prítomní. Pod bodom 13.3 máme správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach základnej školy na ulici Fraňa Kráľa Žarnovica za školský rok 2022-2023. Pani riaditeľka Cenderská, nech sa páči. Predkladáme vám dokument správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach za školský rok 2022-2023. Uvedený dokument bol rovnako prerokovaný na pedagogickej rade, ako aj na rade školy a bol rozhodný nahliadnutý. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu.
Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach základnej školy na ulici Franja Krála v Žiarnovici za školský rok 2022-2023. Hlasujeme. Ďakujem. Je neprítomný ostatný za. Pod bodom 13.4 máme správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach základnej umeleckej školy na ulici Dolnej Žiarnovici v školskom roku 2022-2023. Pani riaditeľka Komendová. Ďakujem. Predkladáme vám správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach základnej umeleckej školy v školskom roku 2022-2023. Správa bola prerokovaná na pedagogickej rade aj v rade školy, podobne ako sme vám ju predložili. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, jej výsledkoch a podmienkach základnej umeleckej školy Dolná ulica Žiarnovica školského roku 2022-2023. Hlasujeme. Ďakujem. Je neprítomný ostatný za. Prešli sme plynule všetky body, ktoré mali materiály a otváram bod rôzne. Bo 14. Nech sa páči, kolegovia poslanci, ak máte otázky rôzneho. Nikto nemá do rôzneho, môžem ukončiť bod rôzne. Ďakujem. A bod 15. Interpelácia poslancov. Nech sa páči, kolegovia poslanci. Ak nie, ukončujem interpelácie poslancov. A posledný bod je 16. Ďakujem za účasť na dnešnom zastupiteľstve a tešíme sa na ďalšie stretnutie. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žiarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žiarnovica.